Ja som si tentokrát trúfla na domácu marlenku a je úžasná. Ak ju chceš vyskúšať, priprav si tieto ingrediencie. Na cesto 250 g kryštálového alebo práškového cukru, 600 g hladkej múky, polievková lyžica octu, 3 polievkové lyžice medu, 1 polievková lyžica sody, bikarbóny, 3 vajcia a 120 g masla. Môžeš pridať štipku soli. Na krém si pripravíme pol litra mlieka, 1 vanilkový puding, 250 g masla a 1 skaramelizované sálko a ešte 2 polievkové lyžice cukru do pudingu. Ja som začala tým, že deň vopred som si sálko skaramelizovala. Maslo, cukor a med a štipka soli vložíme do misky a to budeme variť nad vodnou parou. Medzi tým si vo väčšom poháriku rozmiešame lyžicu octu a lyžicu sódy, pozor, pení to. Sódu miešame, dokým sa rozpustí. Maslo s cukrom si dáme topiť na paru za stáleho miešania. Keď sa nám rozpustí, pridáme sódu s octom, zamiešame a počkáme chvíľu, kým nám vznikne krásna zlatistá pena. Odstavíme a necháme vychladnúť. Zamiešame tam 3 rozbité vajíčka, potom začneme primiešavať múku a vypracujeme krásne hladké cesto. Cesto si odvážime a rozdelíme na 6 rovnakých dielov. Každý diel som dala na papier, zakryla som ho papierom, vyvalkala a takto som tam otlačila tortovú formu. Zvyšky som odstránila a na 180 som to piekla 5 až 8 minút. A zo všetkých zvyšných okrajkov som vyvalkala ešte jeden plátok, ten použijem na ozdobu. Kým nám pláty chladli, pripravila som si puding, ktorý som potom vychladnutý vymiešala so salkom a s maslom. Stuhnutý krém som potom vrstvila na jednotlivé pláty, kým vznikla krásna tortička. Samozrejme som si nechala aj zvyšok krému na vonkajšie potretie a ozdobila som to podľa fantázie. Musím povedať, že toto je asi vrchol môjho cukrárskeho umenia. Je nádherná a fantastická.